Takže keď ste takto v prezentácii, stačí tu hore stlačiť prezentovať. Ako náhle sa vám zobrazí prezentovať, dáte si tu dole prezentovať, prípadne ak by ste chceli nahrávať prezentáciu, rovno to môžete cez toto spustiť nahrávanie. Je to tiež veľmi zaujímavá funkcia, takže ja stlačam teda prezentovať. Zobrazí sa nám vlastne táto prvá stránka prezentácie. Tu teraz v dolnom rožku prekliknete na tieto 3 bodky. Tu si dáte zdieľať ovládanie na diaľku. Vidíte tam takýto QR kód. To stačí potom len, že pôjdete cez váš foťák. Ešte takto by sa mi tam nezobrazoval ten kód. Čiže normálne idete cez foťák. Zoskenuje vám ten QR kód. No a potom už len počkajte, kedy sa vám takéto ovládanie tam vlastne zapne. No a tu teraz cez tieto šipky, pozrite sa, si viete takto dávať vlastne ďalší slajd, hej. No a je tu ešte takáto položka, že magické skratky a na to, keď si kliknete, to je to, čo som hovorila aj vo webinári. Viete si dať oponu. Takto sa vlastne zavrie, to môžete využiť na začiatku, hej, že prídu ľudia na prezentáciu, alebo teda vaši žiaci a viete si potom dať takto. Hej, s takým zvukovým efektom. Je to vlastne akoby, že otvárajúca sa opona, viete tam dať takéto bubny. Takéto niečo, hej, takéto konfetky, hodiť mikrofón. Bublinky, tiež to je super efekt, alebo takéto, že pšt. Toto pšt je najlepšie podľa mňa. Takže je to také tiež taká zaujímavosť, ktorú v rámci prezentácií môžete využiť, takže verím, že aj toto videjko bude pre vás užitočné ako celý webinár.